Máme tu ďalšie, čo som nezjedla, pretože veľa z vás stále nevie, ako zjesť dostatočne veľa bielkovín. Ako dievča, čo má apetít pandy, ale je momentálne v diete, prvé kalórie dňa sú proteínová káva. Alpro urobilo veľmi dobrý marketingový ťah pri tomto kakauku, pretože keď som ho v obchode videla, spozornila som viac, ako keď vidím typka vo fitku dvíhať menej ako ja. Z legálnych dôvodov to bol vtip, ok, neuraz sa. A preto som pridala ešte 10 gramov proteínu. Na raňajky som zase chcela niečo slané a tak mi padli za obed dve nevyliahnuté kuriatka, kváskový chlieb a hromada zeleniny zo sriračou, pretože z toho je každá zelenina zrazu chutná. Biely monster denne musí byť. Toto mal byť pofitkový obed, ale ja som sa zase raz nechala prehovoriť skipnúť fitko a precvičiť radšej môj bankový účet 5 km prechádzkou po nákupáku. Can I say I'm just a girl a finančná negramotnosť je môj najobľúbenejší cvik. Teda kuracie s rýžou a cuketou. Nie je to udené rebro s pivom, ale čo ti poviem, v lete chcem nosiť najmenšie bikiny, čo nájdem. Večera pozostávala z domácich proteínových lázaní. Recept nájdeš čoskoro v mojom YouTube vlogu. Seriózne 50 gramov bielkovín v lázaniach, to by malo byť ilegálne, ale ja gatekeepujem bez tých. Nakoniec dňa som si dala ešte misku tvarohu s vločkami, ovocím a arašidkom a ani neviem, ako za deň som zjedla 180 gramov bielkovín. Ak ti toto video pomohlo nazbierať nápady, ako za deň hitnúť tvoje bielkoviny, daj tam ten follow, nech môžeme byť dve hot internet besties. Love you, bye!